Zdravím vás priatelia pri ďalšom našom videu. Budeme pokračovať s nastavovaním lukov. Dnes si ukážeme, ako nastaviť reflexný luk. Začneme situáciou, že máte doma luk, ktorý ste si takto priniesli z obchodu alebo vám prišiel z e-shopu a potrebujete ho poskladať a urobiť nejaké základné nastavenie. Ako prvý tu mám klasický cvičný luk s dreveným madlom, ku ktorému budete potrebovať len nejakú nalepovaciu zakládku, tetivu primeranej dĺžky a krúžky na nastavenie lôžka šípu. Luk si poskladáme tak, že si nájdeme, ktoré rameno je vrchné a ktoré je spodné. U väčšiny lukov je buď napísané zozadu na ramene, ktoré je vrchné alebo horné, buď v angličtine alebo v nejakej inej reči. U tohto luku tá popísaná strana je spodná, takže tu si založím a skrutku dotiahnem. To isté spravíme na hornej strane. Pre úplných začiatočníkov všimnite si, že tie konce ramien smerujú dopredu, lebo často sa stáva, že si ten luk prvýkrát zložíte opačne. Luk je zložený, pripravíme si tetivu. Väčšinou je to tak, že jedno očko je kratšie, to býva spodné, to dlhšie očko je horné. Na luku alebo na ramenách sú tu vždy také zárezy, do ktorých sa snažíme tú tetivu smerovať. Treba tú tetivu viesť v tej drážke. A keď ju zakladám, tak tiež aj tu hore, aj dole tú tetivu nasmerovať pekne do tej drážky. Takže držím to v pravej ruke, pravou nohou vstúpim do luku, opriem si dolu o píšťalu a túto si opriem madlo. Takto to nie je správne, keď by som si opieral vlastne spodné rameno, ale pekne madlo si opriem zozadu o stehno, potlačím. Ľahko a bez námahy. Na napnutie tetivy vieme použiť aj takúto pomôcku, ktorá nám ten luk pomôže napnúť o mnoho šetrnejšie. Táto pomôcka sa používa tak, že jeden koniec ramena zasuniem priamo do toho, druhú stranu si takto opriem o rameno. Podľa toho, ako široko sa rozkročím, si skrátim vlastne dĺžku tej pomôcky a potiahnutím hore alebo pridvihnutím sa mi uvoľní tetiva a viem ju zložiť alebo založiť nazad na luk. Tá tetiva, keď ju zakladám, vlastne je prevlečená týmto veľkým okom. Týmto spôsobom si ten luk veľmi šetrne viete napnúť a vyhnete sa tomu, aby ste si vyhli. Hlavne sa stáva, že to spodné rameno, ktoré si opierate o nohu dolu, tak to si viete týmto spôsobom, keď to neviete robiť správne, vyhnúť a nenávratne poškodiť ten luk. Takže toľko k napínaniu luku. Pokračujeme v ďalšom nastavení. Pokračujeme ďalej v nastavovaní luku nalepením zakládky na správne miesto. U tohto typu luku sa obvykle používajú dva druhy zakládky, obe sú plastové, tieto čierne, väčšinou sú čierne, sú také tvrdšie, tie používame pre šípy s prírodnými pierkami. Ak používate šípy s gumovými letkami, tak doporučujeme tieto mäkké biele zakládky. Zakládku nalepíme vodorovne, presne na mieste, kde je táto diera pre butón. To je základ, z ktorého potom vychádzame pri prenesení si miery na tetivu. Nacvakneme lukostelecké pravítko na tetivu tak, aby sa nám oprelo o základ. Máme vynesenú ako keby kolmicu na tetivu. U tohto typu luku dávame lôžko šípu zhruba o nejakých 7-8 mm nad kolmicu. To ja si tu s bielou fixkou urobím značky na dva krúžky. Na tetivu si pripevníme krúžky, ktoré nám budú vyznačovať lôžko šípu. Mám tu niekoľko farebných odlíšení tých krúžkov. Podľa farby rozlišujeme
veľkosť toho krúžku. Taká najuniverzálna farba je čierna, to je na také stredne hrubé tetivy. Modré krúžky sa používajú na tenké tetivy a červené krúžky sa používajú na kladkové luky, ktoré majú ešte hrubšie tetivy, ako sa bežne používa na reflexných lukoch. Takže tie krúžky si dajte do seba dostatočne ďaleko, aby ste tam mali dosť miesta na končík, ktorý máte na šípe. To si vždycky vyskúšajte a ešte zhruba milimeter vôľu si nechajte medzi krúžkami a končíkom šípu. Takže takto máme luk nastavený. Dĺžku tetivy si tiež viete regulovať alebo potrebujete si skontrolovať, už keď tu máme v ruke lukostelecké pravítko. Skontrolujeme si výšku tetivy alebo po anglicky brace height, a to tak, že si tu nacvakneme pravítko a v najhlbšom vybratí madla alebo na stred tejto diery, ktorá je na butón, si skontrolujeme. Tuto mám 8 palcov, čo je taká akurátna výška tetivy pre túto veľkosť a tento typ luku. Ak by sme potrebovali si tú mieru zväčšiť, tak tetivu medzi prstami stočíme. Takže dáme dole očko z luku, to horné, medzi prstami dáme niekoľko závitov, tým tú tetivu mierne skrátime a takýmto spôsobom si nastavíme dĺžku tetivy tak, aby sa mali vhodný brace height pre váš luk. Aby sme informácie mali kompletné, tak si ukážeme ešte rozdiely v nastavení luku s ILF ramenami, ktorý sa neskrutkuje, ale iba sa nacvakáva do týchto zámkov. Takže takisto si luk poskladáme, len nemusíme toľko točiť. Nájdeme si spodné a horné rameno, toto je spodné, takže luk si poskladáme. Keď už máme luk poskladaný, napnutú tetivu, skontrolovanú výšku tetivy, nahodíme si základku a butón. V tomto prípade budeme montovať takúto väčšiu magnetickú základku, ktorá sa prichytáva skrutkou. V prípade, že sú tu dve diery, tak na tú dieru, ktorá je bližšie k terču, si prichytíme skrutkou základku a tá diera, ktorá je bližšie k strelcovi, slúži na uchytenie butónu. Základný rozdiel medzi takýmto športovým lukom a cvičným lukom je v tom, že madlo tohto luku alebo strelecké okno tohto luku je hĺbšie vykrojené, takže potrebujeme použiť okrem základky aj butón, ktorý nám smerovo nastaví ten šíp v luku. Základku u tohto typu luku, toto je holý luk alebo barebow, používame najčastejšie takúto magnetickú, ktorá je uchytená skrutkou a s takýmto masívnejším drôteným ramienkom. A butón alebo opierka je takáto odpružená vec, ktorú zaskrutkujeme priamo do luku a z tejto strany sa nám piestik opiera o šíp. Keď už máme nastavenú výšku lôžka na tetive, tak si ešte potrebujeme nastaviť to, aby aj vysunutie základky, aj butónu bolo správne, tak aby nám z toho tie šípy mohli lietať pekne rovno. Takže vidíte, že lôžko šípu už máme nastavené a nastavíme si teraz vysunutie butónu tak, aby pri pohľade zozadu si prekryjeme vlastne tetivou tieto skrutky, ktoré nám ako keby dávajú ten stred luku. A pozrieme sa do tetivy a ten šíp nám musí smerovať mierne von z luku. Keď je to pravácky luk, tak doľava, ak je to ľavácky, tak samozrejme, že naopak, ale nedávame šíp do zákrytu s tetivou a so stredom luku, ale ten šíp musí smerovať mierne doľava a to práve dosiahneme tým, že opierku vysunieme tak von, aby ten šíp mal správny smer. Potom správne k tomu vysunutiu si ešte musíme doladiť aj vlastne to vyklopenie toho ramienka smerom von z luku, tak aby ten šíp pekne na tom ramienku ležal
ale zároveň, aby to ramienko malo možnosť sa zatvoriť pri pohybe šípu dopredu. K tomu je potrebné si tu povoliť niekoľko malých skrutiek, tak aby sa vám to ramienko uvoľnilo a nastavíme si opretie toho šípu o to ramienko tak, aby ten kontakt tam bol minimálny. Tým, že už budeme mať povolené tieto skrutky, to ramienko sa nám úplne uvoľní, musíme si nastaviť aj výšku toho ramienka, respektíve šípu tak, aby sa vnútorná hrana šípu opierala presne o stred piestika butónu. To je to správne nastavenie, tak aby sa šíp neopieral niekde hore alebo v spodnej časti toho butónu, ale presne v strede o ten piestik butónu. Brace aj takisto u tohto luku kontrolujeme takto. Lukostelecké pravítko oprieme o najhlbšie vybratie madla alebo si ho nacvakneme na tetivu a presne v mieste butónu si zmeriame, akú výšku tetivy práve máme. Toto je veľmi dôležité pre konzistentnú streľbu, aby ste to nastavenie mali vždy rovnaké. Výrobcovia lukov väčšinou doporučujú, akú výšku tetivy si nastaviť. U tohto typu luku je to obvykle presne 9 inčov na 70 palcovom luku. Ďalšia miera, ktorú si meriame, alebo ktorú je dobre si skontrolovať, je potom ešte tiller, čo je vlastne rozdiel miery medzi hornou a spodnou touto vzdialenosťou, presne v mieste, kde sa rameno nacvakáva alebo opiera o luk, tak tu si zmeriame kolmú vzdialenosť od tetivu. Tu na ju máme 17,5 cm, tuto dole je tiež 17,5 cm, takže v tomto prípade sa bavíme o nejakom neutrálnom nastavení, kde ten tiller je vlastne 0, lebo to je vlastne rozdiel týchto dvoch rozmerov, takže keď je hore aj dole rovnaká miera, obe ramená sú predpäté rovnako, v tomto prípade hovoríme o nulovom tilleri. Nejaké nastavenie alebo laborovanie s tým tillerom, to už je trošička vyšší level, ten úplný základ je nulový tiller a podľa vášho streleckého štýlu a podľa toho, ako si chcete nastaviť ten luk potom ďalej, troška jemnejšie, sa o tom dá baviť neskôr v takých troška väčších detailoch. Spôsobov, ako si nastaviť luk, existuje niekoľko, nehovorím, že tento náš je najlepší, ale robíme to tak už roky a tento postup sa nám najviac osvedčil. Verím, že informácie v dnešnom videu vám pomôžu vo vašej lukosteleckej praxi. Pripravujeme pre vás ďalšie videá, v nasledujúcom si nastavíme kladkový luk.